Je to ambícia byť akýmsi panteónom slovenských nielen matičiarov, ale celých národných dejateľov. Rok 2012 bol rokom Antona Bernoláka. Pripomínali sme si vtedy 250. výročie jeho narodenia a tak dostala svoje miesto pred matičnou budovou busta prvého kodifikátora spisovnej slovenčiny. V prítomnosti členov výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre kultúru a médiá ju odhalil predseda výboru Dušan Jariabek. Rok 2013 bol rokom Matice slovenskej. Jej prvé valné zhromaždenie sa konalo v Martine 4. augusta 1863. V deň 150. výročia tejto udalosti pribudol na matičnom priedomí Ján Francisci, zakladateľ a doživotný podpredseda Matice slovenskej, Štefan Mojzes, prvý predseda Matice, a Karol Kuzmány, prvý podpredseda Matice slovenskej. Autorom busty Francisciho je Radko Mačuha, Mojzesa a Kuzmányho Tomáš Polonský. V roku 2014, keď si matičiari pripomínali 150. výročie Andreja Hlinku a zasvetili tento rok jemu a kráľovi Svätoplukovi, stal sa súčasťou rodiaceho sa panteónu práve Andrej Hlinka, kňaz a politik, ktorý významne prispel k slovenskej štátnosti. V roku 2015, v roku Ľudovíta Štúra, keď si celá slovenská spoločnosť pripomína 200. výročie narodenia reformátora slovenskej spoločnosti, odhalila začiatkom augusta jeho bustu starostka Uhrovca Zuzana Máčeková. V ten istý deň guvernér Národnej banky Jozef Makuch spolu s pani Maculovou, Cígerovou, Neterovou odhalili bustu Jozefa Cígera Hronského, dlhoročného správcu Matice slovenskej, ktorý sa významne zaslúžil o jej rozvoj. Jej autorom je Ladislav Sabo. Park svätých Cyrila a Metoda v Martine sa takto mení na skutočný panteón slovenských osobností, ktoré sa významne zapísali do dejín národa. V parku, ktorý stráži súsošie solúnskych bratov, dielo Milana Krajňáka z Vranova nad Topľou, sa postupne rozrastá úctyhodná spoločnosť. Takto výstižne pomenoval 7 búst vedecký tajomník Matice Peter Cabadaj. Vo svete plnom chaosu, ktorý sa priblížil na dohodenie kameňom aj k nášmu prahu, národ potrebuje odvahu, rozhodnosť, cieľavedomosť. Potrebuje vzory. A potrebuje aj Maticu. Pekne to napísal vo svojej knihe Nie sme tu od včera Anton Semeš. Citujem: Nám v prítomnosti prísluší projektovať budúcnosť. A keby politické štruktúry aj zlyhali, ostáva nám tu Matica ako jediná osvedčená ochrankyňa nášho národa.